Pozdravujem vás, milí priatelia Božieho slova, milovníci textov Biblie. Dneska je 29. decembra a celé to naše čítanie sa chýli ku koncu. Ja sa vám posledný krát v tomto roku prihováram a som veľmi rád, že ste zvládli tento maratonský beh, že ste dobehli do cieľa, že ste prečítali Bibliu a chcem vám k tomu pogratulovať. A e, k tomu ešte pridám to, že vám poviem niekoľko málo e, slov e, k tomu, čo sme dnešný deň čítali. Čítali sme 149. žalm, 20. kapitolu knihy Zjavenia a 9. až 11. kapitolu knihy Nehemiáša. Poďme do 149. žalmu. E, podobne ako nám vrcholí rok. Tak 149. žalm je súčasťou vyvrcholenia knihy žalmov. Je to nová pieseň, je to chválospev v zhromaždení zbožných a hovorí niekoľko dôležitých vecí, ako má vyzerať náš život chvály. A ja sám sa z toho veľmi teším a som nadšený, pretože som to pred chvíľkou čítal. A um, dočítame sa, že sa treba tešiť zo svojho stvoriteľa. Toto je životný pocit kresťana. Teším sa nie z toho, čo dostanem alebo nedostanem. Nie z toho, na prvom mieste, či sa mi darí alebo nedarí, aj keď samozrejme z dobrých vecí sa tešíme. Ale my máme jeden fantastický dôvod, z ktorého sa môžeme tešiť a to je Boh. To je živý Boh prítomný v našich životoch. A to je napísané, ako sa máme tešiť. Máme sa tešiť zo svojho stvoriteľa, máme jasať, máme tancovať. A máme sa tešiť z toho, že Boh má záľubu vo svojom ľude. Túto radosť máme prejavovať aj, aj na lôžku. Aj večer, keď ideme spať, tak máme mať spoločenstvo s pánom. A potom sme povzbudzovaní k tomu, aby sme naplnili svoju úlohu, ktorú máme na tomto svete a, a to je bojovať boje hospodinové používať meč a viesť duchovný boj. Viete, že našimi nepriateľmi nie sú ľudia a to v žiadnom prípade. Našimi nepriateľmi sú duchovné mocnosti v poniebeckých oblastiach, ako o tom hovorí apoštol Pavol na konci epištoly Efezanom. Sú to tieto demonické sily, proti ktorým treba používať meč Božieho slova a, a, a máme vládnuť. A máme vládnuť v živote a raz príde deň, keď sa pán Ježiš vráti a ustanoví tisícročné kráľovstvo, tak my, ktorí vtedy budeme na zemi, budeme vytrhnutí k nemu a spolu s ním sa vrátime a tí kresťania, ktorí zomreli dovtedy, tak budú skriesení z mŕtvych a potom ako oslávená církev s pánom budeme kráľovať v tisícročnom kráľovstve a aj toto tak trochu naznačuje tento žalm. Poďme do knihy zjavenia. Ja som zmienil tisícročné kráľovstvo pred chvíľkou a práve tá dnešná pasáž o tisícročnom kráľovstve hovorí. Pôjde o jeden z vrcholov ľudských dejín. Tesne predtým príde pán Ježiš pri svojom druhom príchode, medzi tým jeden mocný aniel spútáva Draka, Satana, a na tisíc rokov ho zatvára do priepasti a vtedy budú tí veriaci, ktorí boli vytrhnutí alebo vzkriesení z mŕtvych pri pánovom príchode, tak budú spolu s ním tisíc rokov vládnuť nad, nad národami. E, celý svet bude zjednotený a politické centrum sveta nebude v New Yorku, v OSN, ale bude v Jeruzaleme a mesiašský král bude vládnuť tisíc rokov. Po tisícich rokoch príde posledná záverečná vzbúra alebo Satan bude prepustený z toho svojho žalára v priepasti a opäť zvedie ľudstvo a dojde k takej záverečnej bitke a potom diabol na skončí v ohnivom jazere. A na záver prichádza ďalší z vrcholov to je tzv. veľký bielý trón, kde sám Boh, sám hospodin bude súdiť každého jedného človeka. Toto je ten, ten Boží súd, ten posledný súd. A je napísané, že všetci ľudia, ktorí kedy žili na zemi, budú vzkriesení z mŕtvych. Zem vydá svojich mŕtvych. Vody vydajú svojich mŕtvych. More vydá svojich mŕtvych. Ľudia budú vzkriesení a postavia sa pred veľkým bielým trónom a budú súdení. Budú súdení podľa svojich skutkov a podľa toho, či ich mená sú zapísané v knihe života. My, kresťania, vieme, že naše mená sú tam zapísané, pretože sme uverili v Ježíša Krista. V židovskej teológii a v teológii starého Izraela aj tiež Boh zapisoval do knihy života podľa toho, ako ľudia s ním žili, ako zachovávali jeho prikázania. Takže toto bude ešte príležitosť, kedy Boh sa pozrie na národy a posúdi ich podľa ich skutkov a potom sa nám pomaly završia celé dejiny. Poďme do Nehemiáša už máme len veľmi málo času, je to záver hemiašovej knihy a dojde tam k uzatvorenie zmluvy medzi ľudom a Bohom. A Boh zaviaže židovský národ, aby zachovávali Tóru, aby neuzatvárali zmiešané manželstvá, aby slúžili pánovi tým, že mu budú dávať desiatky. A keby sme to mali zhrnúť do nejakého jednoduchého konštatovania, tak ide o posvetenie a obetavosť. Aby naše životy patrili pánovi a nerobili sme morálne kompromisy. Aby sme dokázali obetovať pánovi svoj čas, sílu, financie, to, čo práve treba. A e, toto sa aj udialo e, v Nehemiášovi a e, tento príbeh je svedectvom o tom, že sa podarilo znovu vybudovať a chrám. Je to dôkaz o Božej vernosti, a taktiež o húževnatosti Božieho ľudu, ktorý prešiel s prešiel pokusom o jeho vyhladenie a zničenie, vykorenenie z jeho vlasti, navrátil sa, obnovil sa. Toto vidíme aj dneska pri štátu Izrael a je to pre nás veľkým pozbudením. Pozbudením k tomu, aby sme dôverovali pánovi, lebo on je pomáha svojmu ľudu a koná mocné skutky v dejinách. Priatelia, buďte požehnaní a dnes už vám nepoviem, že sa teším na budúce, lebo už nebude budúce. Ešte asi dva dni, dva, tri dní sú do konca roka, tak ešte iní kazatelia vám budú hovoriť. Ja sa s vami lúčim, buďte požehnaní v Novom roku a prosím vás, neprestaňte čítať Bibliu. Buďte požehnaní.